Čaute ľudia, tam o ďalšie videa a tieto dva cukríky ideme ochutnať z Grécka, takže máme toto najprv, čakajte. Neviem, jak to otvoriť, tak to asi, no. Tak to otvoríme. Tak. Zhruba nejak takto to vyzerá. No. Dosť dobré. No. Je kokos. Dobre, no. Ochutnáme ďalší. Toto je z Grécka, takže tak, keď to zhruba. Je dobré. A v tomto prvom tak niečo menej tvrdé. Ale to je dobré. Takže toto je 10 bodov z 10. Toto 9. Takže čaute ľudia.